Stretnutie ráno na vlakovej stanici a potom už pešo chodníkom Jozefa Kalaša na Lisicu nad Párnicou. To bola trasa, ktorú si uplynulú nedeľu vytýčili nadšenci z klubu slovenských turistov Orava v Dolnom Kubíne. Chceli tak pokračovať v tradičnom výstupe a tentoraz si zároveň uctiť pamiatku ich kamaráta Jozefa Kalaša z Istebného, ktorý ich pred rokom navždy opustil. Náhodou nesie tento neoznačený chodník na Lisicu meno Jozefa Kalaša, milovníka prírody a turistického nadšenca. Vždy, keď chcel újsť pred civilizáciou, vybral sa na Lisicu, kde pred asi 20 rokmi svojpomocne so synmi a priateľmi postavil malú útulňu. A práve tu, kde jeho blízky pred rokom rozptýlili jeho popol a kde odpočíva jeho duša, viedli kroky oravských turistov. A zda nikto si nenechal újsť pohľad do zrkadla na mohutnom buku, ktoré tam zanechal práve Jozef Kalaš. S jeho typicky svojrázným humorom tam napísal aj pamätnú vetu: na vrchol je ešte ďaleko a infarkt je už na jazyku. Počasie prialo a aj keď trochu mrzlo, mohutné buky a slnečné lúče dávali turistom silu. Aj keď každý išiel svojím tempom, napokon sa asi 20 nadšencov stretla v útulni pod vrcholom Lisice, kde si všetci dali tradične kalíšek na zdravie a šálku horúceho čaju. Viete vy, čo chcete? Tu je psia zima, vo vnútri je hovacké teplo. Gusto, to je dobre, my máme na výber. Gusto, Peťo, poď sem. Robo zanocoval? Našlen. Si zlata. Čo bolí? Ale bola... Teraz vám dám. Nie, Magdzie, ty idziesz po reweni. Pohľad z výšky 1214 metrov nad morom však uplynulú nedeľu naozaj stal za to. Všetci si tak vychutnali krásny výhľad a pospomínali trasy, ktoré už majú schodené. Ešte krátka strategická porada a pekne rezko dolu, späť do civilizácie.